Čau ľudia, vítajte u nového videa, dneska je to z parkouru, no hate plus a inak je to pre Terisek, lebo on ma hejtovala, že vraj neviem parkour. Tak sa teraz uvidí. Takže ukážeme, kto tu je profík. Čus, ja som Max. A Dodo. Čau. A Dodo. Tu máš kameru. No počkaj, prvý začneš a uvidíme, kto je tu profík. Terisek, tu je profík, že? Toto ani nevíš, vole. Iba pár, idem ja. No, poď. Mám to isté, alebo? Čo chceš? Koľvek. No vidíte, ani toto neviete poriadne. Tak nehejtujte ma, že nevieme parkour, OK? Tu máš. Ja vám môžem dať frontálne, dotočím to. Dobre, poď to tam. Neviem, ne teda. Si dám niečo iné, než fronta, dám... Počkajte. Takže, Terisek, ak toto dáš, potom ťa nebudem hejtovať. Teraz ja vám boli ukážem poradnej para. No ešte raz. No. A teraz vám ukážem premiér. OK. A ja dám niečo podobné, hej? No ja som dobre skočil. A vaše niečo. No, počkajte. Takže, Terisek, ak si myslíš, že si lepšia než ja, no, táto moja parta je najlepšia. Že? No! Ja ešte parkour mimo očima. Skáčem, za vami je to isté. Okay. Ty nemáš ani skupinu, tak... Čo? Lebo ja idem s Gabou, poznáš Gaba? Tak, neviem. Ne, no bo natočím. OK. Dobre, pozeraj, nie tak, ty idiot. Takto. No poď pred nás. Stoj tam. Tak. 4. Naraz? Áno. Takže to začkám. Ale môžeme potom po jednom. Jenom naraz a potom po jednom. Ale si máme príčipe, ktorý sa tam. Toto bolo. Okameň bomba. Píče, kde tam máš kameň? Čo? Kde tam máš kurva kameň? To palicu. No, pozeraj. Teraz idem prvý, potom nás a potom dva. Ja nejdem. OK, to je moja hlava. Ja. No ešte raz. Tiež si tak dopadol, vole. Poho. Ja som tiež dopadol, ale ja neviem. Poďme ešte raz. Jo. Ja už ne. Už ne. Aj tak. Takže, pokiaľ si myslíš, že si lepšia než ja, ne. Takže, Terisek, ak si myslela, že si lepšia, tak čauky mňauky.